Dneska je to tak, že sme stále zaneprázdnení, máme pocit, že tu musíme byť 24 hodín denne, stále byť dostupný a to je pre nás stresujúce. Ja som si samozrejme istá, že každý jeden z nás, každý jeden z vás chce mať šťastný a jednoduchý život. A to platí aj o mne. A odvtedy, odkedy som začala v podstate s minimalizmom, tak som začala svoj život zjednodušovať. Minimalizmus je v podstate proces. Nie je to nejaký cieľ, je to cesta. No a v dnešnom videjku by som s vami chcela zdieľať niekoľko bodov, ako si ja zjednodušujem život a samozrejme dúfam, že vás budem nejako inšpirovať. Ak sa ešte nepoznáme, ja som Dominika a robím videá o low waste živote, minimalizme a vegánstve. No a ak sú to témy, ktoré ťa zaujímajú, tak určite nezabudne kliknúť na odber, aby si nezmeškala ďalšie video. K týmto tipom by som ešte chcela zdôrazniť to, že tento zoznam týchto vecí samozrejme nie je kompletný a tento zoznam samozrejme bude stále pokračovať. Takže prvá vec je určite to, že upratujem menej. Nemusím toľko upratovať. Jednak je to tým, že odkedy som začala triediť a vytriedivať svoje veci a vyhadzovať a dávať veci, ktoré nepotrebujem, tak samozrejme, že mám menej veci, to je jasná vec. A druhá vec je aj to, že náš byt samozrejme nie je nejaká diera, kde je bordel, že sa nedá chodiť. Teraz, keď napríklad jeden deň alebo každý jeden deň nebudem vysávať podlahu, tak sa svet nezrúti. Čiže nepozerám telku. Televízor síce máme, pretože môj priateľ pozerá televízor, ale ja osobne televízor nepozerám a už si ani nepamätám, kedy som sedela 5 minút za telkou. Neviem, všetky veci, alebo proste všetky filmy, seriály a relácie, ktoré teraz v dnešnej dobe bežia v telke, však to je úplne, to sa nedá pozerať. A preto nemám potrebu sedieť tam a čumieť do bedne len tak. Namiesto toho robím veci, ktoré ma bavia, ktoré milujem a ktoré si užívam. Ktoré mi dávajú niečo do života. Tretia vec je to, že neviem, ako by som to opísala, že jem jednoduchšie. V domácnosti nekochtíme. Ja som vegán, môj priateľ bohužiaľ je mäso, čiže si varíme aj tak oddelenie. To je jedna vec. Ďalšia vec je to, že nepripravujem nejaké raňajky, obedy, večery a nestojím za pecou od rána do večera, pretože jednak na to nie je čas. Ja to robím v podstate tak, že si každý deň kúpim to, na čo mám chuť. Čiže teraz nemusím rozmýšľať nad tým, čo budem dneska večer asi tak na večeru variť. Milujem čerstvé, čerstvú zeleninku a čerstvé ovocie. To je to čo ako mi môžete urobiť radosť. Ďalší bod je, mám jednoduchší šatník. A myslím si, že tento bod proste patrí ku minimalizmu. V minulosti som samozrejme aj ja bola jedna z tých, čo nakupovala ako crazy. Objednávala z internetu proste veci a nakupovala vo všetkých zľavách. Čím lacnejšie, tým lepšie a čo najviac samozrejme. No ale odtedy, odkedy som prešla na minimalizmus, som zistila, že to je naozaj tak. Tie veci, ktoré som si vtedy kúpila, niektoré som nemala vôbec na sebe ani raz. A sú to v podstate vyhodené peniaze do vzduchu, čiže keď sa nad tým zamyslíme, bolo to toľko peňazí, že až. No a uvedomila som si aj to, že nepotrebujem vôbec toľko veci, pretože keď máte menej veci a máte také basic veci, tak môžete naozaj tie veci kombinovať s hocičím. Sú aj nadčasové a vy jednak ich môžete nosiť roky, čo samozrejme neplatí o fast fashion a o posledných módnych výstrelkoch. Tie musíte stále nahradzovať, pretože niekedy to už nebude in.
No a keď sme už pri fast fashion, tak ja fast fashion už nekupujem vôbec. Snažím sa kupovať v sekáčoch, samozrejme v sekáčoch nájdete aj veci, ktoré sú ešte z fast fashion, ale tým, keďže je to second hand, tak tie veci už bohužiaľ boli kúpené a ja ich len opotrebujem, čiže to je niečo iné. A samozrejme by som chcela podporovať aj udržateľné značky. Aj keď sú tieto veci drahšie, týchto udržateľných značiek a ethical brands a neviem čo všetko, ale veci sú naozaj kvalitné a vydržia vám dlhšie ako posledné modné výstrelky alebo proste fast fashion. Čiže naozaj sa, niekedy sa naozaj oplatí investovať do dobrej, drahšej veci. Ďalší bod je, že mám menej priateľov. A tu myslím to, že som sa vzdala priateľov alebo kamarátov, ktorí boli toxickí. Keď som bola mladšia, samozrejme, mala som veľmi veľa kamarátov, priateľov a väčšinou to boli ale také povrchné priateľstva. Ale teraz mám naozaj len mojich naj ľudí, ktorých môžem naozaj spočítať len na jednej ruke. A to sú ľudia, ktorí pri vás zostanú, keby sa dialo čokoľvek. A takýchto ľudí si naozaj treba vážiť a mať stále pri srdiečku a takisto som začala viacej chodiť von. Nemyslím tým samozrejme to, že som sedela na zadku, ale zistila som, že trávenie času von je pre mňa nejaký ten relax. Oslobodzuje mi to myseľ, čerpám nové myšlienky, nápady a takto si dobíjam v podstate aj baterku. No a tým, že mám psíka, tak samozrejme musím ísť von. A samozrejme do prírody odporúčam ísť viac ako niekam 2 hodiny do nákupného centra. No a posledná vec, ktorú by som ešte s vami chcela zdieľať, je to, že som sa naučila prijať samu seba. Je to proste proces, nie je to nejaký cieľ, pretože vždycky príde niečo, s čím nie ste spokojní sami so sebou a preto musíte vždycky na tom pracovať. No a podľa mňa milovať sa a prijať samých seba takých, akí sme, je určite pre každého takou nejakou výzvou, lebo nie je to ľahké. A tým, že sa napríklad snažíme predstierať, že sme niekým iným, je to len vyčerpávajúce. Preto prosím vás, príjmite sa taký, aký ste, pretože každý jeden z nás je iný. Všetci sme, nie sme dokonali, nie sme perfektní. Každý jeden z nás má niečo, čo možno čo nám aj vadí osobne, ale nezmeníme to. Sme takí, akí sme, preto sa musíme tak aj akceptovať a prijať samých seba. Začať sa milovať takých, akých sme. Pretože keď sa nebudeme my cítiť fajn a nebudeme sa sami seba akceptovať, tak nemôžeme akceptovať ani prijať, ani milovať ľudí okolo nás. Samozrejme, že to nie je ľahké, ale dá sa to. Životu nepotrebujeme veľa, potrebujeme len ľudí, ktorých milujeme, to, aby sme sa akceptovali takí, akí sme. Ja neviem, čo potrebujete vy k tomu, aby ste žili šťastný život. Určite mi napíšte do komentárov. Myslím si, že to je už aj koniec tohto videjka. Ja dúfam, že som vás mohla nejako inšpirovať k tomu, aby ste sa snažili aj vy zjednodušiť váš život a žiť šťastnejšie. Čas, ktorý by ste míňali na upratovanie, môžete minúť nejako inak. Na veci, ktoré chcete robiť, ktoré milujete a to vám dá viacej do života ako niečo, čo nemáte radi robiť. Ďakujem vám krásne za pozeranie. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Ak nechcete zmeškať ďalšie video, tak určite nezabudnite kliknúť na odber. Ak chcete vidieť môj content a všetko okolo mňa, tak určite ma sledujte na Instagrame alebo čítajte môj blog. Ja sa budem veľmi, veľmi tešiť, keď vás uvidím opäť pri ďalšom videjku. Zatiaľ sa majte krásne, buďte na seba dobrí a vidíme sa čoskoro. Čau!